Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u novorozohratej hernej sérii, no a tentokrát to bude veľmi krátka séria, ale proste bude to herná séria a bude to séria na hru Kúzelná encyklopédia 2 za svitu mesiaca. Takže dámy a páni, srdečne vás vítam u prvom dieli tohto novorozohratého let's playa Kúzelná encyklopédia 2 v zasvitu mesiaca. Je to naša prvá hra, v ktorej nebudeme používať klávesnicu, ale len čisto myšku, lebo táto hra je skôr taká hľadačka, čo sa týka kategórie, to skôr taká detektívka, kde budeme musieť s našou hlavnou postavou riešiť jednu veľkú záhadu, a to ohľadne straty alebo záhadného zmiznutia jej profesora na univerzite. Takže máme sa rozhodne na čo tešiť. Celkovo nás čaká v tejto hre 20 rôznych úrovní, ktoré budú všeliako rozmiestnené po našej planéte. Takže ja verím, že sa na toto tešíte a že si spolu so mnou toto naše také detektívne, také záhadné dobrodružstvo užijete. No a myslím si, že sa na to rovno môžeme aj vrhnúť. Takže dámy a páni, ešte raz vás vítam v novom Let's Play Kúzelná encyklopédia 2 v zasvitu mesiaca. Takže dámy a páni, bez zbytočných kecov a bez zbytočných zdržovaní, poďme na to, poďme túto novú hru odštartovať. Takže poďme na to, play. No a vítajte v hlavnom menu. To bola taká úvodná obrazovka, to čo ste mali šancu vidieť pred chvíľou. No a toto už je oficiálne hlavné menu tejto hry. No a tentokrát to už nebude tak, ako býva mojím zvykom, že v prvom dieli zvyknem predstavovať iba hlavné menu. Ale tentokrát už začneme rovno v prvom dieli aj s hraním, pretože táto hra má skoro prázdne menu, dalo by sa povedať, má tu len 4 tlačidla, ktoré sú veľmi jednoduché, takže není tu nič také komplikované a preto už hneď v tomto prvom dieli začneme aj s hraním. Takže Magic Encyclopedia, Kúzelná encyklopédia, je to druhé pokračovanie tejto série, celkovo už táto séria má 3 pokračovania, no a pre mňa trojka je dozatiaľ najhorším dielom. No a tu Moonlight, teda mesačný svit, ale keď táto hra kedysi bola aj v češtine, tak sa to volalo, že za svitu mesiaca, ale v angličtine to dali do Moonlight, teda mesačný svit alebo mesačné svetlo. Takže poďme do hlavného menu. Ja som už jedno dobrodružstvo v tejto hre odohral ešte za svoj anglický profil Matthew Salamon. Teraz som si, keďže sa mi nezmestilo po nemecky Matthias Salamon, tak som si dal talianske meno Matteo Salamone. Takže, aby to bolo také spravodlivé, hej. Takže tu máme vlastne výber hráča, takže ja mám teraz vybratého Matea. Takže add, vytvoriť hráča, edit, premenovať hráča, delete, zmazať hráča, close, zatvoriť túto obrazovku. Potom ďalej tam budeme mať v tomto hlavnom menu tlačidlo exit, teda ukončiť hru. Potom ďalej options, čiže nastavenia hry. Takže tie nie sú vôbec ťažké, hudba, zvuk, všetko naplno, plná obrazovka zapnutá a systémový kurzor takisto zapnutý. Takže to úplne v pohodičke. Potom tu máme kategóriu minigames, teda nejaké mini úlohy. Celkovo ich v tejto hre budeme mať 18, niektoré sa dajú splniť, niektoré sú brutálne ťažké, ale ja verím, že to spoločne nejak zvládneme. OK, no a už tu máme posledné tlačidlo play, teda hrať. Takže dámy a páni, tým pádom sme si za niecelých 5 minutiek predstavili hlavné menu. No a už poďme oficiálne zahájiť nové dobrodružstvo v tejto hre. Kúzelná encyklopédia 2 za svitu mesiaca. No a poďme na to. Poďme hrať. Teraz bude taká menšia cutscéna. Tie cutscény sú iba akože kresleno a animované, čiže sú nepohyblivé tam zábery. No, v niektorých pasážiach sa zvykne pohnúť obraz, ale to je len výnimočne v tejto hre. Nič sa tam nehovorí, iba titulky uvidíte tam anglické počas tých cutscén. Oh shit.
Aj, vlkodlak to vyzeralo. To bol ale strašný sen. Tam máte dole tlačidlo repeat, teda opakovať cutscenu, alebo next, teda pokračovať. Toto je príbeh o Kataríne, študentke na kúzelnej škole, ktorá, neviem čo, prichádza, víkend je na dosah a moje plány sa zrútili, pretože mi píše akože brat Roger, dopis nejaký, a v ňom stojí, že profesor Fobros bol z ničoho nič stratený, že niekam zmizol a nikto netuší, že kam. A vypadá a myslí si, že sa jej začína ďalšie veľké dobrodružstvo, lebo už jedno dobrodružstvo Katarína už mala. A to v jednotke samozrejme, lebo Katarína je hlavnou postavou vo všetkých troch častiach tejto trilógie. Takže tá zatiaľ účinkovala vo všetkých troch častiach kúzelnej encyklopédie. No a my uvidíme aj v tejto druhej časti. Takže na konci každej cutscény tu máte takto klik next, teda klikni ďalej alebo pokračuj. Takže poďme ďalej. A vitajte na mape. Vitajte na mape. Takže toto je mapa našej hry. Samozrejme odohráva sa to na našej planéte Zem. Takže budeme cestovať všade, kade po svete, či už do Ameriky, do Afriky, tuším, dvakrát sa pozrieme, najviac sa pozrieme do našej Európy, aj do Ázie sa veľa pozrieme, Austráliu mať nebudeme, ani na mape není vyznačená, takže iba týchto 5 kontinentov budeme mať. Takže ahoj, budem ti pomáhať počas tvojej nebezpečnej a strhujúcej výpravy. OK. Nachádzaš sa na mape hry, tlačidlo menu ťa vráti späť do hlavného menu, jasne. Toto je kúzelná akadémia, tu sa práve teraz nachádzaš. Áno, táto veľká čiara, to je vlastne, mi ukazuje akože môj priebeh v hre, pokiaľ bude celá modrá, tak dobrodružstvo bude ukončené. No a stisni tlačidlo štart, takže iba tlačidla menu tu máme. Či teda návrat do menu a play, čiže odštartovať alebo zahájiť ďalšiu úroveň. Okolo 20 ich je v tejto hre. V každom dieli si dáme aspoň tak po 5 tých misií. Tak uvidím. Dneska, keďže natáčam až takto neskoro, už po 8, tak dnes to bude iba jeden diel z tejto hry, ale zajtra si to vynahradíme a zajtra dáme možno 2. Takže a potom vo štvrtok uvidím, tam bude s najväčšou pravdepodobnosťou iba jeden diel. A potom v piatok by som to chcel dokončiť, lebo som spomínal, že táto a nasledujúca hra, ktorú budeme mať, by som chcel stihnúť vždy dokončiť za jeden týždeň, od pondelka do piatka, teda za 5 dní. No včera nám odpadol, lebo včera som už naozaj nemohol, včera som bol na takú dlhú návštevu, tak som nečakal, že sa to až tak pretiahne, takže za to sa vám ospravedlňujem, že včera už nebol diel. Mal byť z tohto samozrejme úvodný diel, ale máme ho len dneska. Takže dámy a páni, poďme hrať, poďme do akcie. Tvojím cieľom je rozluštiť tajomstvo profesorovho zmiznutia. To už som vám spomínal. Áno. Týchto 5 vecí, čo tu máte dole, to sú nejaké tie artefakty alebo predmety a budeme ich potrebovať na splnenie všelijakých mini úloh. A teraz ti pomôžem nájsť všetky súčiastky, akože oil can, akože, no neviem, ako to presne preložiť, oil can, akože nejakej olejovej pumpy, dalo by sa povedať, alebo mastičky olejovej, niečo také. Takže poďme na to. Takže prvý kúsok sa nachádza tu. Zober si ho, ďaka. A potom postupne aj ďalšie mi ukáže ten môj, tá moja papierová vlaštovka. Hej. Niektoré predmety, alebo niektoré kúsky predmetov sú skryté v dosť akože v úzkých oblastiach. Pokiaľ sa chceš ku ním dostať, tak sa stačí kliknúť na oko, aby ti to priblížilo obraz. Takže takto,
Dalo sa mi tam znak oka a tu vidno, že na parapete je posledný kúsok. Potom, takže tu je tých 5 predmetov, toto je samozrejme pomoc. Máte neobmedzený počet nápoved, len samozrejme musíte počkať, tuším, 20 sekúnd, kým sa tu naplní voda, aby ste mohli použiť ďalšiu nápovedu. Potom tu máte hore vlastne taký náš teleport, teleportovací prístroj, ktorý nás presunie späť na mapu. Tu tieto také dva priestory maličké, to je prechod medzi lokáciami, keby sme mali takú tzv. Dvojúroveň, teda že budeme na dvoch lokáciách vzájomne. A tu týchto 8 políčok, tu je vlastne, tu sa vlastne nachádzajú predmety už zložené, ktoré vieme potom použiť na nejaké účely. Takže poďme si tú pumpičku zobrať olejovú. No a máme pomocou nej naolejovať tento globus, ktorý sa akože zasekol. A vždycky takáto ruka mi bude zobrazovať, že viem s tým daným predmetom buď pohnúť, alebo niečo urobiť. Takže poďme otočiť globus. A tu máme samozrejme kúsok z ďalšieho artefaktu. Takže toto je tvoj premiestňovač, vždycky ťa vráti na mapu hry. No a v tejto chvíli sa tvoja výprava začína. Veľa šťastia. A už ideme sami od tejto chvíle. Takže poďme na to, dámy a páni. Taký tréningový úvod máme za sebou s našou papierovou vlaštovkou. No a už teraz si musíme poradiť sami. Táto úvodná pasáž hry je taká jednoduchšia, že skoro nič tam také náročné není. Takže to ešte by sme mohli zvládnuť dneska. A už máme sošku, super. Takže musíme získať tento diamant, len najskôr musíme deaktivovať bariéru. OK. Áno, takže vlastne vždycky také kladivko, keď sa vám zobrazí, tak vždycky viete s daným predmetom niečo urobiť a vždycky sa vám ukáže aj hore popis, že čo by ste vedeli s tým urobiť. Takže OK. Ešte by tu mali byť nejaké tie menšie súčiastky. Táto hra je tak navrhovaná, že vždycky sa dívate len na jeden záber danej miestnosti, že furt iba z toho istého pohľadu máte danú miestnosť. Máme okuliare, tie budeme potrebovať na knihu samozrejme. A našli sme kúsok papiera. No a ešte táto soška na rozbitie tohto kameňa, v ktorom sa nachádza posledný kúsok papiera alebo zvitku. Takže predmety máme všetky, super. No a postupnosť úrovne sa ukazuje tu pod týmto zlatým drakom, čiže keď bude celá táto malá čiara, táto tenká čiara modrá, tak úroveň bude dokončená. Takže poďme vyslobodiť pomocou tohto zaklínadla ten diamant. Yes! Takže diamant máme, treba ho umiestniť. A teraz sa nám otvára tajná chodba do nejakej inej oblasti. Super. Takže tajná chodba odomknutá. No a kam tento portál vedie? Takže a vždycky, keď máte takéto nožičky pri myške, tak vtedy viete sa vy niekam presúvať. Takže poďme sa pozrieť. Vyzerá to ako väznica, ale kto tu mohol byť väznený? Tak to už nikto nezistí. A sme tu. Takže toto je ešte ako keby pokračovanie tej prvej úrovne, ktorá je rozdelená na dva veľké pasáže. No a tá druhá pasáž je priamo tu. No a tu ešte je také prázdne veľké miesto, tu ešte niečo bude, ale až na konci tejto úrovne to tam sa pridá. Takže to ešte nás len čaká o malú chvíľku. Tu musíme získať tieto kúsky týchto kamenných súloh. Päť kúskov sú takto zahalených na tajomných miestach. Takže musíme ich nájsť.
Ešte jedno by tu malo byť, taká diera maličká. A tu, yes, OK. To by sme mali. No a teraz tieto kamenné sochy musíme umiestniť tu do stredu, na túto stenu. Podľa správnej strany samozrejme. Logicky. OK, to by sme mali. No a tu nás čaká naša prvá minihra v tejto hre. Vždycky keď budete mať takýto otáznik, tak vás bude čakať minihra. Takže poďme na to. Toto je minihra. Takže naša prvá minihra v tejto hre. V tejto časti obrazovky sa nachádzajú inštrukcie k danej minihre. OK. No a pokiaľ už neviete si rady, tak môžete po naplnení vodou s pomocou tohto tlačidla akože tú minihru preskočiť. Čo sa v jednotke nedalo, ale do dvojky to pridali, čo sa mi veľmi páči. Len tu musíte čakať nápoveda sa naplní tou vodou za 20 sekúnd a toto, ak sa nemýlim, za 40 sekúnd, takže tu treba o polovicu viac čakať, kým sa to naplní. Takže, a tu ešte máte, že akože opakovať minihru, alebo opustiť minihru a potom skúsiť znova. Ale táto prvá je najľahšia zo všetkých. Takže yes, super. Takže minihra dokončená. No a získavame našu prvú správu v tejto hre. Takže správa pre teba, alebo pre nás. Vyzerá to ako profesorov denník. Hľadal nejaký lektvar. A je tu aj správa od môjho brata. Hovorí mi, že sa mám ponáhľať. OK. A čo je toto? Vyzerá to ako amulet, ale chýbajú mu súčiastky. OK. Takže pokračovať ďalej. No a sme sa vrátili opäť na mapu. Takže červená vlajka zobrazuje lokácie alebo miesta, ktoré už máte 100% dokončené. Takže takáto vlajka sa stýčila nad našou akadémiou. Tam sme už všetko splnili. No a každá nová lokácia sa takto zableskne z neba a príde nám na mapu. Takže stisni hrať. OK. Toto je diamant, zober ho. Alebo zober si ho. Aha, takže diamanty aktivujú profesorov amulet. Môžeš ním cestovať do jeho akože väznice. Hej. Takže toto je to, čo som spomínal. Takže tu v tejto pasáži sa nám objavil taký veľký profesorov amulet. V každej tej pasáži toho amuletu musíme získať daný počet diamantov, ktoré potom ten amulet aktivujú a umožnia nám potom ako keby pomôcť v tom absolútnom závere celej hry. No a tu sa vieme takto vrátiť do väznice takýmto teleportom. Ale tu už nič nás nebude čakať v tejto hre, takže už môžeme ísť priamo do hry naspäť. No a poďme už na ďalšiu úroveň. Takže zatiaľ hráme 19 minút tento prvý diel. Takže zatiaľ na to, že dosť kecám, tak celkom pekný čas. Niekedy ja keď zvyknem hrať detektívky, tak som furt niekedy ticho, lebo musím sa zároveň aj sústrediť, lebo detektívky nie sú ľahká záležitosť, najmä hľadačky, lebo hľadačky nepatria medzi moje akože najobľúbenejšie kategórie hier. Ale ako takéto sú také výnimočne, lebo tie sú veľmi dobre spracované, aj taký pekný príbeh majú, aj takú zaujímavé zápletky a není to len čisto o hľadaní, ale aj o nejakej záhadnej situácii, kde musíte riešiť nejaké záhady. Takže takéto detektívky alebo hľadačky ešte ako beriem, ale už iné veľmi nie. Ale je to naozaj super hra. Túto naozaj odporúčam. Ja som ju sťahoval zo stránky MyPlayCity. Je to veľmi dobrá stránka. Ja ju už mám obľúbenú vyše 5 rokov, lebo
Na tej stránke si môžete tie hry stiahovať takým spôsobom, že iba si ich stiahnete, máte ich do takej minúty stiahnuté a potom ich môžete hrať do nekonečna bez časového obmedzenia, čo je naozaj super a naozaj pekná výhoda a stojí to za to, pretože sú to naozaj parádne hry, ktoré vyrábajú pre MyPlayCity. Teda už vlastne vyrábajú aj inakšie hry, ale najčastejšie vyrábajú takéto hry. Ale samozrejme niektoré hry sú aj pre niektoré hry, ktoré sú na stránke MyPlayCity sú viac menej prevzaté od nejakých buď od Alavaru alebo od Špidla. Takže veľa hier je prevzatých, ale aj niektoré sami vyrábajú. Takže naozaj je to dobrá stránka, takže to odporúčam jednoznačne tí, ktorí nepoznáte túto stránku, pretože naozaj stojí to za to. Takže vlastne v tejto minihre musíme to urobiť tak, aby vlastne v každom riadku a v každom stĺpci boli inakšie tvary, teda inakšie obrázky, aby sa nezhodovali vôbec. Takže túto minihru sa mi ešte nikdy nepodarilo odohrať, ja som vždycky ju preskočil. Tak aspoň tie riadky viem vždycky ako tak urobiť, ale potom už stĺpce sú horšie samozrejme. Tie sa už ťažšie robia. OK, takže toto preskočím, lebo táto minihra mi naozaj nikdy nešla. Takže preskakujem a získavame diamant. Takže ešte by tu malo byť nejaké tie menšie súčiastky, by tu ešte mali byť z nejakých tých artefaktov. Niektoré sa veľmi ťažko hľadajú, lebo niektoré tie artefakty, tie časti tých artefaktov sú tak skryté, že sa podobajú na tú istú vec, ktorú vidím aj v realite. Čo veľmi nemám rád v takýchto hrách, hľadačkách, ale chcú to tak, aby to bolo čo najťažšie, aby to nebolo úplne ľahké, až príliš ľahké, aby to bolo také stredne ťažké pre tých hráčov. Lebo v takýchto hľadačkách si neviete zvoliť náročnosť, že či ľahká, stredná alebo ťažká. Tu máte náročnosť len jednu a vždy hráte za tú istú. Takže tu si neviete vyberať. Ale naozaj táto hra stojí za to, lebo je to pekná hra. Taký pekný príbeh má. Takže ja som sa trošku zasekol, lebo naozaj tie diely sa niekedy hľadajú ťažko. Zatiaľ žiadny nevidím. Ešte by mali byť celkovo 3 v tejto pasáži, lebo táto úroveň bude mať takisto 2 pasáže. Ako prvá. A yes, už som našiel, super. OK, no a ešte jedno by tu malo byť. Taký vrštek, to není kijak, ale to potrebujeme tu hore na strechu, aby sme si odomkli vstup do tejto budovy. Takže zatiaľ ešte nechcem používať pomoc hneď takto na začiatku, čo by bolo trošku kruté. Z úvodu hry používať nápovedu. Takže skúsim ešte sám, ale keď mi to nevyjde, tak proste budem musieť. Lebo inak sa ďalej nepohneme, to je jasné. Tak absolútne nikde to nevidím, sa priznám. Dobre, vzdávam sa. Naša prvá nápoveda v tejto hre. Takže tuto bolo na streche, OK. No a poďme toho tam na strechu umiestniť. Levý dole a dver a sezam, otvor sa. A poďme dovnútra.
Áno, takže používaj tieto mince na prechod medzi lokáciami, jasne, najmä v dvojúrovniach. Takže máme diamant, super. Počkaj, tento diamant môžem dať tu, lebo tu ho potrebujem, aby som získal toto. Dobre. Super. Ešte mi chýbajú tri súčiastky, ale tie sa nachádzajú aj v iných pasážiach, takže najskôr musím týchto dvoch trošku rozhnevať, akože. A teraz ešte ich musím ukludniť a musia mi niečo poslať, že sa spriatelia. Ďaká chlapci, ja som vedel, že vy budete poslušní. Super. Ešte jedna takáto časť reťaze, ktorú budem potrebovať. OK, super. Takže poďme otvoriť tento poklop. No a v ňom sa nachádza posledná súčiastka tohto takého špeciálneho bubna. Takže poďme ho umieť. No, tak skôr gong by som to povedal. No a poďme urobiť bum gong. A niekto nám prišiel z podsvetia a doniesol nám správu. Takže poďme si ju prečítať. No. Scroll je zvyšok, takže zvyšok. Ďalšia správa od Rogera. OK. Nejaký Fobros sa snaží zistiť nejaké tajomstvo diamantu. Zatiaľ sa mu to ako tak nedarí. Tak uvidíme, kto je ten Fobros. Dúfam, že uvidíme, či sa s ním stretneme. Ďalšia úroveň odomknutá. Takže táto lokácia je dokončená, super. A tu si vlastne viete aj pozerať názvy tých lokácií, do ktorých chodíme. Ale už teraz môžem. A tu bude vlastne finále tejto hry pri tejto veľkej hore. Tam bolo aj finále prvej hry a takisto aj druhej hry. Ale to je až v absolútnom závere hry, až piatok nás to bude čakať. Tak ešte nemáme ani pol hodinku, tak ešte by sme mohli aspoň také 2-3 úrovne stihnúť. Tak poďme na to. Poďme ďalej. A toto poznám dobre. Toto je taká trošku ľahšia úroveň, lebo tie predmety sú tu skoro hneď pri sebe rozmiestnené. Diamant, áno, super. Takže musíme opraviť tomuto zvieratku nohu. Dobre, ešte by sme mali nájsť nejaký posledný kúsoček s klincov, ktoré budeme potrebovať na opravu toho zvieratka, lebo nám vlastne akože bráni vstup do tohto domu, kde potrebujeme ísť. Takže kde sú tie posledné klince? Niekde tu by mali byť, ak sa nemýlim. A tu sú na streche. Yes, super. Takže klince a plus ešte kladivo.
aby sme vedeli vôbec niečím opravovať. Samozrejme, tie veci, ktoré sa dejú okolo nás, čo sa týka tých činností, tak tie sa robia automaticky v tejto hre, takže ja nemusím ani pohnúť prstíkom. OK, takže tu máme zatiaľ všetko, no a poďme dovnútra, do domu. Tu je ešte pokračovanie tejto úrovne, druhá pasáž. Ďalší diamant. Máme niečo v miske a tu niečo v šuflíku. Ešte by tu mal byť taký kúsoček z tohto korenia, takého špeciálneho korenia. Skúsim pomoc. Aha, tu hore, OK, super. No a teraz nás toho čaká dosť, čo sa týka práce, lebo teraz nás čaká ďalšia minihra, vďaka tej kartičke, čo sme našli. Takže tu musíme podľa obdobia, podľa živlov rozdeliť kartičky, takže poďme na to. Takže sopky robí príroda a krlia oheň. Potom napríklad, čo tu ešte máme. Oheň a kováctvo, samozrejme, sebe patria. Potom muž a oheň, kováč. Potom čarodejnica s ohňom. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže proste všetko musíme. Zemetrasenie robí príroda. Potom cesta, pracovníci to robia. Ešte čo tu máme? OK, tak to bude niečo iné toto. Aj počkaj, to bude na vodu. Nie, to je vzduch, OK. Yes, super. Minihra dokončená a získavame nejaký papier. Musíme rozlúšiť jeho tajomstvo pomocou sviečky, ktoré nám rozpália ten papier a odkryjú nám tam text nejaký. A vlastne to je recept na nejakú tú polievočku, a lebo tu by malo byť kús tohto kľúča, ktorý potom získame, ale ešte ideme vonku, lebo tu ešte nemáme všetko dokončené. Tu musíme vyslobodiť vtáčika, ktorý nám niečo daruje vo svojom hniezdečku tam hore. Ďaka. No a daroval nám kúsoček tohto stromčeka. A už v tejto chvíli zvonka je to všetko a už iba vo vnútri sa sústredíme. Takže najskôr rozpálime oheň. Už sa nám hreje voda. Teraz potrebujeme recept, no a ideme na to. Takže najskôr pridáme čerešne, potom pridáme nejaké tie rastbylinky, potom niečo zo stromu, hej, a na záver nejaké to koreníčko z korienka stromu. Uvarené a získavame kľúčik. Super. Aké jednoduché. No a ten potrebujeme tu a máme ďalšiu poštu, ďalší zvitok, super. A tak sa stretávame s Rogerom, Katrinim bratom, super. Keď bol Fobros mladý,
chcel sa stať vlkodlakom a mával samé depresie a raz sa vydal na Dračiu horu. OK, takže asi ten Fobros bude asi ten zo sna s najväčšou pravdepodobnosťou. Dobre, máme tu opäť ďalšiu jednu lokáciu. Nemecký hrad, takže pozrieme sa už poprvýkrát v tejto hre aj do Európy. Takže už sme boli dvakrát v Ázii, raz v Severnej Amerike, no a teraz sa ideme poprvýkrát pozrieť do našej milovanej Európy a konkrétne do Nemecka, na ne nejaký nemecký hrad. Takže poďme na to, ešte si dáme aspoň túto úroveň. A potom už asi ukončíme tento úvodný diel. Lebo už budeme mať len 3 dni na to, aby som to stihol, aby som to mohol dohrať, lebo naozaj by som to chcel do piatka dohrať túto hru. Viac dielov nechcem z nej robiť radšej. Tu je diamant samozrejme. Počkaj, dúfam, že som zobral diamanty v tej predchádzajúcej lokácii. Bo niekedy na to zvyknem zabudnúť. A potom sa čudujem, že prečo mi chýba nejaký diamant v závere hry. A takže brána je zavretá, nemôžem sa dostať do hradu. Jasne. Dobre, nožnice potrebujem na toto, na prádlo. Ešte by tu mala byť časť sekery niekde, ktorú tiež budem potrebovať. A, to je kijak, ale tuž, tam by to tuším malo byť, takže poďme s kijakom rozbiť túto pasáž. Yes, kúsok sekery, super. Takže poďme trošku tento starý kočár porozbiť a poďme pomocou lana si vytvoriť ešte rebríky a môžeme ísť do hradu priamo. Takže sme v hrade. Ďalší diamant, super. A poďme zbierať predmety. Taká príjemná hudba, taký príjemný soundtrack k tejto hre. Sú to len čisto pesničky bez textu, takže len to môžete čakať v tejto hre. Dobre, toto môžem použiť, ale vonku to potrebujem. Yes, super. Takže vlastne máme vrchol hlavy alebo príľbu rytiera na túto sofu. Super. Ďalší predmet máme. Toto potrebujeme na otvorenie truhlice a v nej kúsok kľúčika. Dobre, super. Kľúčik na hodinky a v ňom kúsok brnenia. No a brnenie ide tu hore. A tu ďalšia minihra nás čaká. Ale ešte, dobre, našiel som, super. No a poďme na minihru. Takže musíme tieto poháre tak preliať, aby prvé dva poháre zľava mali po 4 litre vody. Takže poďme na to.
sa to zdá, že je to ľahká úloha, ale musíte experimentovať, pretože to nemusí byť také jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá. Yes, super. Takže podarilo sa bez pomoci. No a môžeme naplniť krčak vodou. No a tu potrebujeme na uhasenie ohňa tu v hrade. Super. Takže posledný kúsok kolesa na dielo. Takže poďme ho tam pripevniť. Dielo dole a z neho nám vylezie ďalší zvitok, ďalšia správa. Super. Paráda. Že ten diamant bol ukradnutý a Fobros pokračoval v jeho hľadaní. OK. Super. Ďalej. A je to tu, dámy a páni. Poprvýkrát v tejto hre máme tzv. Dvojúroveň, čiže budeme na dvoch lokáciách naraz. Takže čakajú nás palác zlatého draka a Ázia všeobecne. OK, tak ešte si dáme aspoň túto úroveň dvojtu a potom už definitívne ukončíme tento prvý diel. Takže poďme na to. Áno, ďalšia poučka. Poprvýkrát máte k dispozícii dve lokácie naraz. Použite menší minček na to, aby ste sa mohli teleportovať do tej vedľajšej akože lokácie. OK, momentík, musím tu zasvietiť, lebo už ide pomaličky tma úplná. Takže zasvietené a už by to malo byť v poriadku, no a poďme pokračovať ďalej. Takže vďaka za radu, no a ideme na túto prvú našu dvojúroveň v tejto hre. Dvojúrovne sa vyskytujú v tejto hre o trošku menej než tie jedno úrovne, ale skoro každá jedno úroveň v tejto hre vlastne má dve pasáže, dve oblasti, do ktorých viete vstúpiť. Dobre, takže získali sme striebornú mincu a lampáš. Dobre. Ešte sa tu dá niečo získať. Zatiaľ tu nič nevidím. A počkaj, diamant tu mám, super. Počkaj, ako na tom sme, tak tu musia ešte dva diamanty v tejto pasáži. Tu žiadne ešte nemáme. A tu ešte ďalších 5. OK, tak zatiaľ ešte dosť, teda. Dobre, super. Mám pokrývku na čaj. Ešte by tu mala byť jedna vec, ktorá by sa dala zobrať priamo. Dobre, tu nájdem potom. Poďme si zahrať takú obľúbenú hru. Vana. Takže musíme to urobiť tak, že musíme presne prehodiť za 7 pokusov strieborné a zlaté mince na rovnaké pozície. Takže poďme na to. Takže síce sa to zdá, že je to ľahké, ale musíte dobre uvažovať, že ktoré premiesnite.
bolo to zle. Šiel som na to logicky dobre. Ale ešte jedna, ešte keby tam bol o jeden pokus viac, tak by som to dal. A tu mi chýbali dva pokusy naopak. Takže to preskočím, to som nikdy nedokázal takisto prejsť túto minihru. OK, máme topánku. V Ázii je typické, že musíte dať topánky pred dvere, aby ste mohli vstúpiť do bytu. A tak sa to aj stalo teraz. Takže tu môžem hneď zakryť toto od čaja. Ďalší diamant. Potrebuje maslo, OK. Nejaké by som mohol zohnať. U mňa doma určite, ale v tejto hre uvidíme. Ďalší diamant. V niektorých lokáciách môžete nájsť dve alebo tri diamanty naraz. Než len po jednej. Tu nevidím zatiaľ. A, už vidím. OK. Ešte musíme ísť potom do druhej lokácie, samozrejme, tak na to nesmieme zabudnúť. Dobre, vanku, už počkaj, ten by mal ísť tu. Yes. Skoro 50 minút natáčame, takže už naozaj ide potom ďalšie úrovne, už nepôjdem, lebo môžem maximálne hodinu natáčať, tak aby sme to stihli. Ešte skúsim nápovedu. OK, tak tá mi veľmi nepomohla. Sice pomohla mi nájsť kúsok artefaktu, ale ešte v tom artefakte mi zostávali dva súčiastky. To je zatiaľ asi všetko z tejto pasáže. Ak sa tak dívam, no a skúsme ísť sa pozrieť do toho paláca Zlatého draka. Tak tu ho máme tiež ešte dosť. Ešte jeden kúsoček z tohto mi chýba. A dážnik už mám, super. Ten patrí tu, do tohto typického krečahu. Toto bude veľmi dôležité, to budeme potrebovať o malú chvíľku. Dobre, toto patrí sem, tento hrebienok. Yes, super. Že doniesol nám to čínske paličky, ktoré budeme potrebovať do tejto vázy, pretože v nej sa niečo nachádza. Super. Takže posledný diel tohto. Výborne. Aha, na lampáž, jasne. Yes. A viete sa takto pohrať s týmto dráčikom. Ešte by tu mal byť jeden kúsok, ale to asi v inej pasáži.
Varečka, tá Varečka, to nie som si istý, že kde, a už viem, kde patrí Varečka, tu, tam sa tiež niečo nachádza. Dobre, ešte dva súčiastky by mali byť ku tomuto. A poďme dovnútra. Poďme hľadať. Takže ďalší diamant. Až patrí sem, aby sme tu dovideli v tejto tme. Yes. Tu potrebujem lano, inak sa tam nedostanem. Dobre, toto si už môžem dať tu. Štetec a farby. Že teraz nás čaká minihra s malovaním. Takže poďme na to. Trošku sa zahráme na maliarov. A tu je to, čo som spomínal, že to budeme potrebovať ten dážnik. Lebo vlastne na ňom bol odpoveď na túto kresbu. Lebo to je tá istá postava, čo na tomto obrázku. A musíme ju podľa toho tak vyfarbiť. Takže poďme na to. Svetlomodrá, navomodrá. Áno, dobre som dal. Červená. Dobre. Potom oranžová toto, čierne vlasy. Potom takáto bežová toto, takáto fialová toto a taká bleda toto. Yes, super. Takže na prvý pokus všetko. Máme obraz, ten patrí vonku pri vchode. A yes, OK, toto mám. Tu patrí. Máme ďalšiu časť lana. Ešte jedna časť by tu tiež mala byť. Dobre, poďme vonku. No a poď, teraz nás čaká ďalšia minihra v zápäti. No a trošku sa zahráme v staré dobre Pexeso. Staré dobre Pexeso, to vám poviem. Super, máme prvé. Tohto som už niekde videl. Nie, to bol rovný, OK. Same podobné sú tu tie zvery, takže ťažko sa dá orientovať, že ktorý je ktorý. Niekedy je to ťažké. Tých puzzle Pexesu, bože. Som tak dávno nehral Pexesu, že už si to pletiem z puzzle. Počka, ten rovný motýl bol kde? Tu bol. OK. Tento motýl naklon. OK, tak už som našiel tohto. Počka, tento nahnevaný lev. Ten bol niekde tu. Aj tu. Dobre. Potom tento lev, ktorý sa na niekoho hnevá, bol tu. To bol niekde tu dole. Áno. Potom nahnevaný motýl, čo je dosť zaujímavé. Šťastný lev, čo je tiež zaujímavé. Útočiaci motýl, tiež super. Yes, super. Pexeso dokončené. Získavame poslednú vec, stadialto. A tu potrebujeme tu dovnútra. A posledný kus. OK, tak ešte jeden kúsok lana by tu mal byť. Tu hore.
Počkaj, a ten patrí... Aj ten bude patriť tam. Lebo vlastne postup úrovni sa vám ráta za obidve lokácie. Dobre, super. A ešte jedna časť by tu mala byť vonku, niekde. Samotná. Mám ju. OK, super. Takže to je to maslo, ktoré potrebujeme na túto placku. Výborne. Posledný kúsok huslí. No, nie sú to také husle, ale skôr luk to vyzerá. Tuším, bol je luk, ak sa nemýlim. Super, posledný kúsok varešky. Tu potrebujeme do tejto veľkej misy. A ďalšia minihra. A teraz sa zahráme na mliekarov. Už sme mali vodičku a teraz mlieko. Takže vlastne všetkých troch tých najvyšších musí byť po 8 litrov mlieka. OK. Takže poďme na to. Dobre, super, som začal. Okamžite som našiel recept. Tak síce sa to tiež zdá ľahké, ale vôbec to ľahké není. Tak tu už máme 8 litrov, čo je dobré. No neviem nájsť recept na tie zvyšné 2. Ako mám tam dať 8 litrov. Dobre, kašlem na to, tak aspoň v tom najväčšom som získal recept, ale v tomto už vôbec nie. Takže vo vode sa nám to podarilo, ale už v mlieku nie. Tam to bolo o jeden stupeň trošku ťažšie. Dobre, takže získali sme takýto pekný nožík. Ten položíme sem na miesto a získavame ďalší zvitok. Super. Môj brat bol zajatý, musím mu ísť pomôcť. OK, super. Dobre, ďalej. No, tak je to len jedna lokácia. Fire Worshippers Temple. Tak čo, dáme to ešte? Nedáme. Je to
prvá z Južnej Ameriky. Tak viete, že dámy a páni, síce už máme vyše hodinku, ale ešte toto je taká trošku jednoduchšia lokácia, iba jedna. Tak si ešte dajme túto lokáciu a potom to už definitívne ukončím tento diel. Takže áno, Jano, viem, ja som taký, že ja rád predlžujem, lebo ja nerád odchádzam od hier, ale proste, keď už sme tak dobre rozbehnutý dneska s touto hrou, tak prečo nie? Maximálne som zistil, že môžem natáčať hodinu 29 minút a nejaké tie sekundy. Takže ešte nejaký ten čas mám. Dúfam, že nám to nebude trvať 20 minút táto úroveň. Takže uvidíme. Počkaj, ešte tu niečo hore. OK, super. Potom musíme tu zaklincovať pevne. To budeme tiež potrebovať. Na lano, samozrejme, ale to až potom. Najskôr ideme tu. No a ďalšia ťažká minihra, ktorú vôbec nemám rád, takže... Ale skúsme to aspoň z toho úvodu nejako vyšmodrchať niečo. Toto honosne nenávidím, takéto hádanky, ktoré majú vlastne len jedno miesto, ktoré môžete presúvať. Tieto som v živote nenávidel, lebo sú aj veľmi zdlhavé a zároveň nemusia sa niekedy podariť, lebo naozaj tam potrebujete dosť veľa logiky pri takýchto hádankách. Jedno je isté, že sa vám musí zvýšiť táto dolná pasáž, tak ani jedno nám nesvieti, takže všetko je zle úplne. Tak toto preskočíme jednoznačne, toto nemá zmysel ani opakovať, lebo toto je naozaj ťažká minihra. Jedna z najťažších v tejto hre. Že máme vodičku, ale ešte nemáme špongiu dokončenú, takže ešte musím tu dokončiť najskôr. Takže ešte by tu mal byť jeden kúsok špongie, takej zelenej. A teraz, kde to je? Otázka. Tu by to niekde malo byť, to si pamätám, že tu niekde. Dobre, skúsme pomôcť. Aha, je aj tu dole, bože. OK, skrytá miestnosť. Dobre, takže špongiu namočíme tou vodou, ktorú sme získali pred nedávnom. Teraz už máme mokrú špongiu. No a môžeme vyčistiť tento akože náhrobný kameň. No a tam máme posledný kúsok tohto zlatého symbolu. Takže poďme ho dať tu. A odomkol sa nám vchod do podzemia. Potrebujem lano, aby sme tam mohli ísť dole, lebo to je veľká hĺbka. No až tak zas veľká hĺbka to není, ale je to hĺbka nejaká. Toto je hlavný soundtrack z tejto hry. Práve táto pesnička je ten najhlavnejší soundtrack zo všetkých pesničiek v tejto hre. Je taká dramatická tá hudba.
Dobre, toto kolečko máme, super. Dobre. Ohnivý kameň, to potrebujeme tu. Super. Máme reťaz, potrebujeme na tieto dvere. Aj to musím pripevniť o túto sochu, áno. Teraz ešte musím získať pochodeň, aby som to mohol aktivovať. Ups, to som nechcel. Ešte by tu mali byť nejaké súčiastky pochodňa. Ešte by to mal byť asi jeden veľký kus. A ešte aj kliešte tu máme samozrejme. To je tiež dôležitý predmet. OK, tak ešte jeden predmet tým pádom. Ja ho absolútne nevidím, aj keby mal byť taký veľký. A, už ho mám. OK, tak ešte jeden. Bože. Museli až takto prehnať tí výrobcovia na toľko súčiastok dané predmety. Hodina, 8 minút natáčame, takže ešte takých necelých 20 minút máme čas do maximálneho času. Dobre, super, máme pochodeň. Dobre, myslím, že je to pasca. A ja si myslím. Super. Takže vetrák. Takže ohienok sme trošku rozohnali. A ešte by tu mala byť jedna súčiastka z kliešti. Aha, tu v sviečke, OK. Teraz musíme vybrať z toho rozpáleného taký kúsoček. Ohnivý, nepopáliť sa hlavne. OK, takže tu máme všetko dole v tejto dolnej pasáži. Musíme ísť teraz hore. A teraz musíme zapáliť oheň. Yes, super. Takže ďalší zvitok, no a tým pádom úroveň dokončená. Zvláštne, je tu nejaký symbol portálu, ale nič mi nenaznačuje. OK. Aha, no a teraz príde najdlhšie trvajúca dvojúroveň v tejto hre. Pretože v tejto lokácii Masons sa zdržíte možno aj pol hodinu niekedy, pokiaľ ste nováčikovia. A toto je trošku ľahšia lokácia, Pier Divers Hut. No a zároveň je to najťažšia dvojúroveň v tejto hre, takže to nás bude čakať. Takže tam sa pozrieme po druhýkrát do Severnej Ameriky a poprvý a pozrieme sa aj do Indonézie. OK. Takže dámy a páni, v tejto chvíli to už bude definitívny koniec. Takže vo všetkých lokáciách máme červenú vlajku, čo sme dneska absolvovali, takže to znamená, že sme tam aj získali diamanty, takže paráda. Ale ešte sa chcem pozrieť na ako na tom sme, čo sa týka diamantov. Takže zelené, takže tu máme, už nám chýba len jeden diamant, tu ešte zatiaľ žiadne, tu už iba dva nám chýbajú, tu zatiaľ žiadny, tu takisto, ani tu. A tu nám chýbajú posledné tri. No a tu nič nové. OK. Takže ešte raz si zopakujeme túto cutscénu. Tá je našťastie veľmi krátka, len 10 sekúnd trvá. OK. A späť na mapu.
No a zajtra začneme s týmito lokáciami Masons a Pearl Divers Hut. No a už sme skoro v polke hry, takže za jeden diel skoro polovica hry za vyše hodinu, takže paráda. Super. Ale dámy a páni, to už bude pre tento prvý diel z tejto hry Kúzelná encyklopédia 2 za svitu mesiaca naozaj všetko. Takže keďže sme už odohrali polku hry, tak zajtra bude tým pádom len jeden diel takisto, aby sme to nemuseli tak rýchlo dokončiť tú hru, lebo chcem to naozaj aspoň do toho piatku, prípadne štvrtku, tak dohrať. Takže, dámy a páni, to je na dnes už naozaj všetko. Verím, že sa vám tento dnešný prvý diel, taký hodinový otvárak, sa tomu zvykne hovoriť z tejto hry, Kúzelná encyklopédia 2 za svitu mesiaca páčil. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak nezabudajte dávať pod video lajky a komentáre. A samozrejme nezabudajte odberať môj kanál ešte stále pod názvom Matúš Šalamón, ale už asi čoskoro aj pod nejakým novším názvom. Ešte stále rozhodujem, že ako by sa volal, ale zatiaľ ešte zostáva Matúš Šalamón. Ale dámy a páni, to je už na dnes naozaj všetko. Z dnešného jednovideového programu je to naozaj všetko. Verím, že sa vám dnešný program páčil. No a budem sa na vás tešiť opäť zajtra pri ďalšom pokračovaní tejto hry Kúzelná encyklopédia 2 za svitu mesiaca. No a verím, že sa budeme počuť a vidieť spolu všetci. Takže dámy a páni, majte sa pekne a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte. A pokiaľ teraz idete spať, tak pre vám všetkým dobrú noc. Takže majte sa pekne a dovidenia opäť zajtra.